Ideme prvé video, je to taká iba informačka, aby som chcel povedať, že chcel by som začať natáčať videá na YouTube a budem natáčať vlogy, no možno, ak zaujímavé nejakú kameru, o hry môžete vidieť toto, buď prípadne Castle Crasher Demo Review, Tom Clancy's, Gunzero Mod, Blockade, Team Fortress, možno Hunter, možno Nosgood a Minecraft. Prípadne SimCity 4. Aj Exit možno. Toto bude krátke videjko, lebo neviem, čo mám hovoriť, ani nič také. Ale tak ako, konečne som si stiahol, vidíte, Free Screen Recorder, Frapscom, neúspelo u mňa, ale dá sa celkom trochu cez to natáčať, ale 8 sekúnd. Dobre, toto by bolo všetko a ti dovidenia, ahoj.